Dobrý, prišiel som na obed. Ja viem! Nedávaj to tam teraz! Tak dostanem ten obed. Dajte ten obed, potrom. Je dneska vôbec obed? Nemôžeme jesť! Nemáme cibulu! Ani to není! Môžete mi dať aspoň tú papriku. Ale papriky to si jeme rajčili furt! A čo bude zajtra na obed? Poďte sa onemu pozrieť príbezkému, do jadra. No fuj. A na budúci týždeň čo bude? Krky jedný a kolienka s rybama. Papriku ide zajtra robiť, potom je nedelá rád rezne robiť a bude nás meto zažrať. Čo tam robíte? Jebem oreči! Takže dnes nebude obed? Čo je jebnutý, alebo je hluchý kokot? Ale... Komu týkať? Komu týkať? Pahliak, ujebán, pahliak. Iba to pičo do mňa, lebo ťa zabijem aj teba. Ten zožieraj smrť je piču.